Zdravím všetkých, ja som Klea, poďme sa pozrieť na to a uvidíme, čo budeme robiť. Takže musíme lokalizovať v tejto ďalšej časti radiový telekomunikátor. Fuck, oh my bitch, little bitch, je tu trošku viacej skopčakov, čo než som čakal. Wohou, takže by sme ich mali pomaly vyriadiť, že? Ale odkiaľ? Musíme sa niekde zašiť. Tu, alarm? Oni sú zmrdi, mamrcky. Ah, dvaja sú dole! Momentíček, musím si dávať sakra bacha. Pretože ich tu je ako opic. Ich tu ako opic. A chodia stále hore dole. Ja. Mamma mia. Jo, spadol dole. Oh my god, takže som prezradený, tak to je trošku pruser. Dali sme pár skopčakov dole. O, ďalší dole. Musíme ísť potichučku, proste potichučku. Nesmieme sa prezradiť, lebo to bude teda riadny mazec. Jo, tak to sa to robí. Řetízek, takže poďme k tomu. Jo, otváraj tie vratka, na tie zadka. OK. Mamma mia, nikto nikde. OK. O, lekárnička. 180, to by som potreboval, pretože to bude asi nejaký riadny mazec a riadny nářez. Dávaj, jed. No, dobre. Otvorené to je. Jo! O, chlapci sú dole. Chlapci sú dole. Nikto tam není. Dajme si ten laser. Kurva, to som nečakal, takúto odozvu som nečakal. Du. No, dávaj. Čo sa tam modlíš? Tak. Mamma mia. Jo, že by bali obidva dole? Jo! Aj ten sa tam modlí, dobre. Všetci sa pomodlili, nabíme si tento náš laser. Je nabitý. To je loknuté. Že by? Jo! Že by nejaká bonusová miestnostka s nejakými vecami, nejaké pohári, vínko? Enigma, no super. Vrací nôž. Nejaké dokumenty, nebudem to ani čítať, lebo to nemá význam. Bolo by to asi trošku nadlhšie. Moment, tu sa už nedá, dobre. Takže sú to aj tajné chodbičky, to som nevedel. Nejaké trubky. Asi tu už nebude nikto. Pozbierame ten všetky bouchačky, čo budem potrebovať. Ďalší nožík do zbierky. Brnenie. Tady, o. Brnenie, armor. Všetko berem. Tie granáty budem potrebovať. Určite. Lebo vyzerá to, že to bude riadny masaker a mamrt, to tu bude úplne rozmrdané všetko na sračky. Wow, moment, pozrieme si nejaké tie perky. Čo tu môžeme splniť? Kopance do hlavy. OK. Uvidíme, keď to odblokujeme. Uvidíme, to bude srandičky, to bude ešte srandy. Tam bola lekárnička? Jasné, lekárnička, to je parada. Tak. Teraz mám strach, že tu bude nejaký nářez. Nejaký riadny nářez. Wow. Mamma mia. O, ešte nie. Smrdí to prúserom, úplne to smrdí prúserom toto. Tu. A, niečo sa uložilo, takže to bude trošku... Kurva, oni tam normálne šijú do mňa. Jo. Je dole. Á, ten je tiež dole. To bolo šťastie, to som mal teda sakra šťastie. Jo. Jo, úplne masaker, meso. Všade strieka sama krv a samé meso.
To je paráda, ale ja potrebujem teraz skôr si dobiť ten náš laser, pretože bez toho lasera sme vybavení. Jo, presne tak sa to robí. Nebolo tu niekde nabíjačka? Neviem, či som mu tu nevidel. Áno, tu je. Super, nabíme si to. Strašne dlho to trvá to nabíjanie, takže... Je to komédia. Moment, odkiaľ som tu aj prišiel. Keine Position. Tesla granát, takže to bude nejaký... extra výbušný granát. Chlapec, trošku si to rozhodil. Tam sa nedá. Takže pôjdem po schodoch, ja si idem nabiť tú našu bouchačku. Ono to bolo niekde sem. Nie, sem to bolo. Nabiť to, aby sme boli pripravení na všetko. Granát máme ešte jeden. Tak to mi nepomôže. Máme granát. Ale v prvom rade si prebijeme všetky bouchačky. No, máme naplno. Tak to je parada. Prebíjaj, dobre. To je naplno, dobre, tak vyleziem hore. Ale, kam to padáš? Zase som spadol, už tretíkrát som spadol, to je neuveriteľné. Toto tu bude riadny masaker, už cítim, že to smrdí, pretože sme v ponorke a tu bude... nasrano, poriadne tu bude nasrané. Takže ja sa modlím, len aby som tu neskapal, lebo bude ze mňa úplne čalamáda. Ja. Alarm. Takže budem potrebovať laser. Nie. Nesmieme si ho môcť míňať. Oh, very good job. Oh, ono sa to uložilo, tak to je trošku pruser. Alarm. Je dole. Kurva, oni mi tu hodili granát. Tak to je pruser, toto je riadna pastenica. Stratil hlavu, chlapec. Nedá sa tam uísť, to je pruser. Mamma mia. Jo. Všetci sú dole? Tak to je... Jo! To bolo šťastie! Dobre, dali sme to! Vyzerá, že sme to dali. Tamto je ďalší. Je ich tu strašne veľa. Odkiaľ to pere? Jo. Presne tak. Chlapec, len si zakrič. Alarm. Stratil si ruky. Wow. Nabíhaj ten laser potrebujeme urgentne. Oh my god, zase tu mám návštevu. Dobre, dúfam, že to nebolo počuť v pozadí, takže... Spaznili sme nejaký alarm. Vyzerá, že... Máme ísť tam? Tamto je nejaká sedačka. Skopčaci sú tu není. Zober ten armor. Lekárnička, to máme dobité. Helma. Ho. Ďalšia enigma kódy, super. Jo, je dole. Nabíjaj. Tak, dobre. Tam sa nedá. Je tu spustený alarm, teraz neviem kam presne mám ísť. Momentík, pozrieme sa. Poďaľ sme prišli. Granátov máme 3 prdele, tu je lekárnička. Tu bude nejaká finta s tým kreslom, podľa mňa. Aha. To je nejaká finta. Tu sa nedá? Moment, ja sa musím lepšie poobzerať, lebo... Alebo spodom by som mal ísť? Neviem, či spodom alebo vrchom. Áno, dvere sa nám tu otvorili. O kurva, policajti. Jo, je dole.
Ten je tiež dole. Lézrik ich dal dole. Jo, všetci sú dole. Jo! Jo! Podarilo sa, všetko sa podarilo. Tu je nejaká retíska, takže poďme retískou dole. Dve retiasky, Momentík, ja si to najprv pozriem. To by laser. Upal to. Upal aj toto. Upalo tieto. Dobre, upalili sme všetko. Dobý. Dobre. Tu je ďalšia taj... A, Enigma kódiky. Takže tie Enigma kódiky si môžeme potom rozlušiť Enigmu. S nimi, som zvedavý, ako to bude vyzerať. Tu som bol, že? Dobre, tak poďme zapnúť tento zvláštny prístroj. Ale prepneme si najprv na zbraň. Dobre. No, paráda. Dostali sme sa tu. Čo sa bude diať? Vyzerá to ako nejaký nový, nejaký nový PC. Mironet 4000. You know what you have here, Captain Blazkowicz? This is the Eva's hammer, the crown jewel of the Nazi U-boat fleet. There's a nuclear cannon on this boat. Correction! Our nuclear cannon. Čože? Nejaký náš nukleárny kanón? Čože? Kurva, ja som potápač. Nemá chybu. On tancuje s Nemcami. Neon was planning to ram a big proper atom bomb down Death's Head's throat. So let's find the decryption keys. The actual physical nuclear decryption keys are not kept on planet Earth. They're stored in the Nazi lunar base. U-boat captains are required to learn them by heart. With the lunar base is the most secure facility the Nazis have. It's where they do all their top secret research these days. What's your point? Caroline and Anya are working on a bucket HQ. Ingelach, where are you? Dobre, poďme sa pozrieť, čo máme s týmto robiť. To je riadny skafander, teda, nacistický, to nemá chybu. Mne sa to ľúbi, proste úplne úžasné prostredie, podzemné. Fak, ale niečo sa deje. Sa mi zdá, že je zemetrasenie, alebo čo? Ó, ono sa to vysúva, aha. Tu budú asi nejaké dvere. OK, poďme tam, chlapci. No poďme tam. Nejaké zariadenie. Vyskúšame, čo to je zač. To sa si zatvorí. Vyzerá to, že sme v nejakej ponorke, alebo v čomto. Transfer much knowledge to the government who fought the Nazis, and there was hope. All the time there was hope, till the Nazis dropped the atom bomb. Well, there was no hope then. Kurva, chlapi, ale vidíte, aké by ste sa zesrali, ty vole. Aj tak vyzeráte. Dreaming with life and the channels of nature was open, but now to sú nejaké bedničky, ktoré sú bloknuté, neviem, vyzerá to ako nejaké... Neviem čo. There's a transition chamber, the main hall. Wait, what do you mean, warning? Yeah, warning, the instructions are old and faded, let's go. This we used to get to the... Ale hovno! I don't recognize these symbols. Oh, let me... Aha, ja mám ísť sem. Dobre, tak potočíme týmto. Vyzerá, že to odpumpuje všetku vodu preč. No paráda. Wow, takže dostali sme sa do nejakého podmorského komplexu, neviem vôbec čo to je. A... Áno, je to veľmi dobré miesto, presne tak. Magnetický výskum. Dobre, myslím si, že na toto sa pozrieme v ďalšej časti. Takže ja sa s vami ľúčim a majte sa na budúce. Majte sa.